Krásny deň vám prajem, volám sa Petra Pavuková a veľmi často dostávam otázku, prečo som vlastne nutricionistka a čo ma k tomu priviedlo. Bola to moja vlastná skúsenosť a rozhodnutie pomáhať aj ostatným ľuďom. Určite veľmi dobre poznáte situáciu, kedy sa pokúšate schudnúť aspoň pár kíl, no nedarí sa to. Osobne tieto situácie veľmi dobre poznám, nakoľko som nimi osobne prešla, keď som sa ako tínedžerka pokúšala viacnásobne schudnúť aspoň pár kíl, no nepodarilo sa mi to. Tak som sa rozhodla, že sa pozriem na problematiku bližšie. Nastúpila som na univerzitu, odbor výživa ľudí a rozhodla som sa stať nutricionistkou. Dnes už viem, že existuje jednoduchá cesta, ako zdravo schudnúť a udržať si novú hmotnosť natrvalo. Je veľmi dôležité, ak chcete schudnúť a naučiť sa zdravo stravovať, vybrať si správneho vodcu, správneho človeka, ktorý vás celou touto problematikou prevedie a zaistí vám to, že vaše výsledky budú naozaj trvalé. Preto som veľmi rada, že som dnes nutricionistkou, daný odbor veľmi dobre poznám a dokážem ľuďom naozaj odborne a zdravo poradiť.